Pekný deň, prajem všetkým. Dneska vás teda vítam na dnešnom videu, kde si ukážeme, ako registrovať nového distribútora. Takže pokiaľ chcete registrovať nového distribútora, je potrebné ísť na stránku www.fgexpress.com. Keď sa vám otvorí stránka, je potrebné kliknúť na tlačítko Member Login a vložiť tam vaše prihlasovacie údaje, ktoré ste zadávali počas vašej registrácie. Predtým, ako začnete registrovať nového človeka, je potrebné teda si vybrať, kde toho človeka chcete uložiť. Či to bude v organizácii vľavo alebo vpravo. Odporúčam vám kliknúť na tlačítko Organizácia a tlačítko Placement 3 a tu vidíte následne, kde koľko bodov máte. Takže v ľavej nohe máte, teraz je tu na tomto konte 650 bodov a na pravej nohe 0 bodov. Takže pokiaľ už máte registrovaného človeka, jedného aktívneho vľavo, jedného vpravo, tak odporúčam potom zaregistrovať človeka doprava. Ako ho umiestniť človeka doprava? Predtým ako začnete registrovať, kliknite na tlačítko My Account a keď pôjdete nižšie, začnete tlačítko Edit Personál, tak uvidíte možnosti Binary Node Placement Preference. A tu je nastavené momentálne registrovať vľavo. Takže keď ho chceme kliknúť zaregistrovať doprava, kliknite na tlačítko Build Right. Keď ste na to klikli, treba ísť nižšie a stačí tlačítko Save. Uložiť. Pokiaľ sa to uloží, samozrejme teraz napísal, že to bolo úspešne uložené a keď kliknete opätovne na tlačítko My Account, tak tu je váš link. To je váš osobný link, ktorým môžete registrovať nového človeka. Samozrejme, tento link môžete poslať niekomu do mailu a navigovať ho na diaľku, čo má urobiť. Takže, teraz sme si otvorili registračný link. Treba stačiť tlačítko Join, ako pripojiť sa. A následne, keď sa nám otvorí stránka, treba vybrať krajinu, v ktorej človek momentálne sa nachádza. Takže vybereme si Slovensko, Slovak Republic a následne nám otvorilo teraz pravidlá a podmienky. Pokiaľ si to teda všetko prečítate, treba stačiť tu zaškrtnúť túto možnosť a stačiť tlačítko Continue, ako pokračovať. Následne sa vám otvorí ďalšie okno, kde si môžete vybrať balíčky. Ako vidíte, máme tu 5 balíčkov, máme super letné promo. Ten prvý balíček, ktorý je, tak je balíček 50 bodový. Máte tu 15 powerstripov, takisto 3 powerstripy zdarma, stojí $69,95. Čo by som odporúčal je štartovať minimálne s balíčkom za 100 bodov, stojí $139,95. Pri tomto balíčku máte už 30, teda 2x15, to je 30 powerstripov, plus 6 máte gratis. Pri tomto balíčku máte absolútne teda všetky plné provízie, ktoré môžete mať vyplatené z kompenzačného plánu. A pokiaľ by som mohol odporučiť ľuďom, ktorí to teda sa chcú čo najrýchlejšie vybudovať ten pasívny, teda ten príjem a zarobiť peniaze, tak odporúčam štartovať s týmto balíčkom za $500. Pri tomto balíku máte plne vyplatené provízie a čo je podstatné, máte tu 150 powerstripov a do 30. júna môžete využiť akciu, pokiaľ si zakúpite tento balíček, tak dostanete jeden balík, teda je 15 powerstripov zdarma a počas 12 týždňov ste kvalifikovaní na pozícii 3 star. Čo to znamená? Keby ste zaregistrovali s týmto balíkom a zaregistrovali by ste človeka, ktorý v priebehu prvého mesiaca napríklad by zarobil 1000 eur, tak máte 25% z toho, čo on zarobí. Takže 250 eur je to úžasná pomoc týmto balíkom, že okamžite ste kvalifikovaní pri tejto pozícii. Takže vybereme si balíček
tlačíme Buy Now ako kúpiť teraz a v ďalšom kole nám ukázalo Autoship. Takisto odporúčam Autoship nastavovať hneď už pri tej registrácii. Ja si vyberiem 100-bodový Autoship a dostaneme sa teraz priamo na stránku, kde už sa vyplňajú údaje. Tu si beriete, či to je muž alebo pani a môžete tu písať first name je meno, last name je priezvisko. Do display name vám to doplní automaticky. Táto možnosť display name, tu si môžete teda zmeniť kedykoľvek chcete aj teraz. Telefónne číslo. Potom tu zadávate e-mail. Ulica. City. To je mesto. Tu vyberiete kraj a PSČ. Smerové poštové číslo. Následne je tu Web Office. Všetci registrovaní distribútori si vytvárajú sami prihlasovacie meno, takže to prihlasovacie meno by malo mať aspoň 6 znakov, takisto aj heslo by malo mať 6 znakov. Dobre, pokiaľ by vám niečo vypísalo napríklad ako tu červeným, tak treba buď dopísať ten znak, lebo tých znakov je málo. Vidíte, teraz som tam napísal A a to zmizlo. Potom si tu vyplňate personalizovaná web stránka. To znamená, vy, noví, ktorí sa registrujete, tak budete mať taktiež svoj osobný link, ktorý môžete registrovať ďalších ľudí a vy si ten link vytvárate sami. Takže napíšeme tu hruška, super, takže to zobralo. Pokiaľ by ste chceli balík poslať na inú adresu, ako ste zverejnili tu vyššie, v tomto home address, je potrebné pri registrácii kliknúť Ship to different address a znova teda vyplniť adresu, kde chcete poslať balík. V tomto prípade my chceme to poslať na tú istú adresu, ako sme vyplnili. A v ďalšom kroku už prichádzame na platbu. Tu do Name on Credit Card vložíte meno, na koho je vedená, registrovaná kreditná karta, z ktorej sa bude platiť. A tu už zadáte 16 miestne číslo, ktoré máte na vašej kreditnej karte. Potom expirácia. Na prednej strane na vašej kreditnej karte bude dátum a rok, kedy vám expiruje kreditná karta. A keď otočíte kartu, tak vzadu bude trojčíslie. Pokiaľ všetko máme, tak stlačíme tlačítko Continue, pokračovať. A v tomto momente vidíte komplet prehľad, môžete si skontrolovať všetky údaje. Pokiaľ by niečo nesedelo, tak treba stlačiť tlačítko Go Back a opraviť tie údaje. Pokiaľ je to všetko v poriadku, pôjdete dole a stlačíte tlačítko Submit. Automaticky ten človek je zaregistrovaný, automaticky sa strhnú aj peniaze z karty a okamžite môžete začať zarábať peniaze.